Vítajte v relaxačnom a regeneračnom centre pri Strednej zdravotníckej škole v Žiline. Naše centrum s viac ako 15-ročnou tradíciou ponúka širokú škálu relaxačných a liečebných procedúr, ktoré vykonávajú žiaci 3. a 4. ročníka odboru masér pod odborným vedením učiteľov. Medzi naše služby patria tradičné a obľúbené techniky ako klasická masáž a manuálna lymfodrenáž. Okrem toho ponúkame aj reflexnú masáž chodidiel, ošetrenie mäkkých štruktúr pohybového aparátu, ultrazvukovú terapiu, bioptron a mnoho ďalších procedúr, ktoré vám pomôžu odbúrať stres, zlepšiť váš telesný zdravotný stav a zmierniť alebo odstrániť bolesť. Viac informácií o ponúkaných službách a ceník procedúr nájdete na stránkach školy. Zažite profesionálnu starostlivosť v príjemnom prostredí. Tešíme sa na vašu návštevu.